Deixa eu ver se eu terminou meu vídeo antes que apriar as médicas, não sabe nada. Se me esconde de tudo, porque eu estou de ver a grana, subi uma foto aqui, onde está aí. Como é que tem Petchak? Tu é requisito, você tem de matar. Look for Father Martin, dobre. Mas me chassou assim, o que é? Então, você não é para a trecha, ó. Diz do ornit que tem como chamar você, mas não é. Vamos na cabuca. Mais. Ok. Essa pode não ser. Isso é só. Vem tu bater cá. Deixa eu te publicar. Tu é coaching no Iborre. Mas me tornar ali, nice. A bater cá, Iborre. Sem bater, o que treba. Tu chui? Tu chui? E que tinha no Iborre? Tu não sei se eu tenho uma coisa. Mi piace cerne oni, ma che gaggio. Anche perché non c'è senso. Vabbè, ora ci sa per me, ne sono fuori. Ok, per BMC. Non ci vogliamo bere, o padre ne. Giusto me lì? Sabon parkour, parkour. Ya, a tu eres pretty good, bonito. Hop, tienes que venir a darnos un deliba fuego, por favor. Hello, make kids. Tengo que empezar a sonar el meow. No, voy a empezar a sonar el blanco. ¿Qué es esto? Yo me han por escogido, ¿eh? Pues siempre se hace parkour y todo. Baterka! Zero, jak sa máš kámo? Ty koko, ty si. Pohodu. Ja by som si pobavil, ale teraz nemám. Nemám čo sa s ním rozprávať. Aha, parkour? Ejja! Ejja! Kámo, no dneska tento diel bude jaký parkourista. To som parkourista. Dobre. Opatrné. Opatrné, opatrné, opatrné. Tak. Pekné. Či. Takže parkour, tam mám skočiť. Jo. Hej, skoč! Parkour. Kto mám ísť? Dole. Ne, hore! Tak potom to takto. Ešte takto asi. Čo? Yes, takto. Ok. Tu sa dá ísť, nice. A sejbuje sa to vybrať. Čo tam mi svieti? Kto mi tam svieti baterko do očí? Jaj. Takže lampa. Toto vypadá, že get out. Ja nechcem ísť preč, ja tu chcem ostať. To sa tu páči. Ani ne, ale. Nevaď. Baterka! Serus! 9 baterok som mal tu oko, vidíš to? Zá som zaprdaný baterkami. Počkaj, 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 počkaj. Kam mám ísť? Jaj. Dvere, ja som si ich nevšimol, ja som idiot. A tu sa dá skočiť, tak parkour. Au. Aha. Počká, ešte odtiaľ som prišiel. Jaj, a? Tak, nič. Ja tu rúka ďal mám vysiť. Zadial to. Zadial to? Nedá sa. Jo. Kam mám ísť? Pomôc. Dobre sa tu rozkúkam. Moje náhodou otvorené dvere? Ne. Tak hore, ale... Idem sem hore, tak nemám ísť tam hore. A sebol sa to, vidíš? Preto len som našiel dobre. A tu je skok, tak tu skočím. Na niečo sa viete, ne? Yes. Na niečo sa viete.
jsem jí dala, pojď až pěti ho. Ne, špeky, i zároveň si nahnačku, nahnačka, au, to není nahnačka, to není zrámeš, špeky, já si má udrel. Tak to se neuděra. Jak se to učí? Ne, já mu dělat čtyři, já ti jak vidí se nahnačka. Edichaj! Jdeme, to je zrko, jazerko, krásný. Parkour, rychle. Parkour, nechaj ma, pojď preč, jdeme domů. Tak. Taky dobrý parkourista už neři. Čo? Jaký parkourista dobrý už neři, jak ne? Nejdobrý parkourista. Jak jsi se potvíčil? Můžeš vylez, hop, urobit hop. Máš to lak. A teraz by som už iba skočil sem, to už je konec, alebo čo? Keby som sa tak, by som už alebo skočil. Ale dobre. Vyka mi baterka! Nebyli. Tak ma nechajte prebiť. Ja mám skočiť sem. Aha. Super, dobre mi to skočilo. Teraz. Ja mám ísť, ale auto. Nejaké švetlo, výborné. Aha, peky zás. Čítajú tieto hormóniky, zás. Peky, nebol na mňa asfalt, to som si neurobil. Nebol, alebo aj keď sa ti urobil, tak to nebol asfalt. Myslím, že tak sa neurobil. Daj, že to svetlo. Kam tam, kde je svetlo, tak tam je mier. Už tam je cesta. Father Martin inside the female. A prečo vidíme, že je zvolný? Tam je baterka? Tam blíka baterka. To urobím na schvál, to viem. Že na, zober si baterku. Krvavé jazierko. A, okno. Parkour. Som hovoril parkour. Už sa to sejebuje, už znamená zle. You're beginning to understand. Not yet. Hey, Father Martin, Cyrus. Even Abraham had to cast his eyes to the ground. Dobre. But soon. Dobre. This way. Neboj sa. Revelation is at hand. Nemáš baterku? Má, jasné, že máš baterku, som si myslel. Kdyby si ma nesklamal. No dobre, takže parkour. Menší. Nebuchá po tých dverách. Nebo ti dám po vajcách. Zás peky? Už zás? No. Prosím, nie. Ponechaj žiť. Sú schody? Počkaj, tu mala byť baterka, ne? Tuto pri tých krverách. Samozrejme, že tu je baterka. Tak zase mám 9 baterok, ale na chvíľku, no. Tak prebíme. Ideme hore. Parkour, dobre. Parkour! Parkour, ste tady? Tak. Dá sa to otvoriť aj. Need a key. Dobre. Musíme nájsť nejaký kľúčik. Ale musíme ísť tady auto. Dobre môj! Ja idem. Neboj sa. Čo to tu je? Sebuje sa to. Dobre teda. Ty kuchu, ako sa mykol. Postel, ok. Tam si menší parkour. Dve baterky. 10 baterok mám. 10 baterok. Stalo sa toto niekom... Kam, ty si kamarát, alebo si nekamarát?
Nesi kamarát, nesi kamarát. Chápem ťa, rozumiem ti. Skúsme navzájom parkour a bude vybavené. Počkaj, ale... Ale... Parkour, parkour, ale parkour, to znamená, parkourista. Ja som parkourista tady, na mňa nemôžem nám skúsiť takéto veci. Rýchlo, privíto tomu Tiganovi, zavri mu to. Zavri mu tu dvere, zavri mu tu dvere. Zavri mu ich. Dobre, nech vrete. Nejaká blbosť. Čo buchaš do tých dverí? Chceš pochopiť, že to nejde. Wall Rider tam je napísané. Kto je Wall Rider? To je ten duch, jaj. Nie som nepovedal. Kamaráti! Kamaráti! Sme kamaráti! Utekaj, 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 utekaj! Tuto sú dvere, prosím, že idú otvori, prosím, prosím, prosím! Idú. Super. Ja si zoberieme túto tabletu, hej? Ode. No, počkaj, počkaj, počkaj! Počkaj! Ty sa mi nesme! Počkaj, ma chci zabiť! Ne? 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 Somriti, somriti, nezabijem ma. On je hneď za mnou! On po mne šávol! On ma chcel zastreliť, teda zabiť. Ne. Kámo, my sme family friendly. Hlavne family. Zavri ty dvere! Tu nejaké okno, rýchlo! Už to ničí. Už to ničí. Zavri ty dvere! Privri mu! Tak, dobre. To je nejaká chodbička. Prebijem si baterky. Mal som nejakú 10 baterok. Ale našiel som ďalšiu. To bola ako kota 1. Tretia to bola, takže tretia už. Takže už máme všetky. More, môžeš ju nechať? Dobre, otvoríme. Opatrné. Teraz nech tu není. Neskús. Pík, už sme kamaráti. Ne, už by si mohol prestať. Pak máš tvoje. Prebúchaj sa cez tie dvere, poď, prebúchaj sa. Tu sa skrčím a tu budem, tu ma nenájde. Neboj sa. Nesom tu. Tam je ten nás. A kúka pod postel. Nič nevydalo. Ty si myslel, čo? Ty neveríš na duchov. Devil's Ghost. By si mohol prestať ma furt prenasledovať. Stačilo raz. Dobre, musím ho nejako dať do uličky. Zaráme sa na Hanku, hej? Si tam? Ale nie, ja chcem, aby si sem išiel. Čo odchádzaš? No. Na. Poď. Poď, zlatník. Poď, tu som. Dobre, ide. Na Hanka okolo postele, na Hanka okolo postele. Nie. Kto ti dovolil. Parkour, musíš parkour. Si parkourista tady? Si parkourista tady. Ne, poď. Parkourista tady, neklame. Svojím kamarátom. Tu som. Hoj moj. Tu som, neboj sa. Tu som, poď, ideme. Paj maj, zahráme si na hanačku, najväčšiu na hanačku, neboj sa. Nemusíš byť smutný, zahráme si tu na hanačku, keď si ti to slúbil. Poď. Ja to dostanem, poď.
Kusom, kusom, kusom. Nahanka, nahanka, fejková nahanka. Zavři mu ty dvere. Zavře mu ty dvere. Tak, jdeme. Doufám, že už ma nechá. Riko, všetky. Tak. Otvor sa. Menger. Zober ten kú. Robíš si? Som na srandu? Počkaj, aby som nešiel, tak rýchlo preč. Fakt to mohol to padnúť dole. Takže zase musím ísť sem. Yes. Či klamem? Šamko, ale ty klameš. Ty si sem už nemal. No ja som sem fakt ísť asi nemal. Čo? Idem zle? Nejdem. Idem dobre. Tak. Daj mi kľúčik. Aha, takže ma tu niekto nahaná, neviem síce kto, ale však nahanal ma. Už ma aj donahanal. Nevadí. Stáva sa. Tak, otvoríme. Zas parkour? Follow the blood! Ale až to by som sa dneska teda, asi by som ukončil videjko, hej. Keď sa vám video páčilo, dajte like. Á, baterka! Keď sa vám video páčilo, dajte like. Uvidíme sa na budúci. Čaute, kikiriki.